V nedeľu Božieho milosrdenstva z príležitosti vyhlásenia za svätého Jana Pavla II. Bola v Múzeu a kultúrnom centre Južného Zemplína v Trebišove slávnostne otvorená výstava s názvom Svetorečenie Jána Pavla II. Spoluorganizátorom výstavy je farnosť Navštívenia Panny Márie v Trebišove. Program tohto významného dňa začal modlitbou korunky Božieho milosrdenstva v rímskokatolíckom kostole Návštevy Panny Márie, potom nasledoval spoločný sprievod do Andrášieho kaštieľa. Výstavu slávnostne otvoril dekan rímskokatolíckej farnosti dr. Jozef Gnip. O dotvorenie príjemnej sviatočnej atmosféry sa postaral cirkevný zbor Magnifikát. V historickom skvoste Trebišova budú prezentované celé 2 mesiace liturgické artefakty a rôzne dokumenty, encyklíky, konštitúcie, bohoslužobné kalichy a ďalšie spomienkové predmety na svätého Jana Pavla II. A zda najvýraznejším vystavovaným exponátom je stolec, na ktorom sedel pápež Jan Pavol II počas návštevy Slovenska v roku 1995. Výstavu si môžu pozrieť návštevníci Trebišovského kaštieľa do 22. júna.